Dobrý deň, vítam vás pri 7. tutoriále k programovaciemu jazyku VBA. V tomto tutoriále si ukážeme cyklus while, cyklus until, ako sa používajú, ako vyzerajú a nejaké veci okolo toho. Takže ideme rovno na vec. Tvoríme si makro v Exceli, nazveme si ho VBA 07. Na začiatku si definujeme premennú, keďže to bude cyklus, tak si premennú nazveme i, štandardne. A bude to integer. A dáme jej hodnotu hneď 1, pretože štandardne, keď sa inicializuje, tak má hodnotu 0. Tak, teraz si vytvoríme samotný cyklus. Takže, najskôr vám poviem, čo daný program bude robiť. V podstate pôjde o jednoduchý program, ktorý zoberie hodnoty zo stĺpca A a zapíše ich do stĺpca B, pričom ich prenásobí nejakou konštantou. Takže do stĺpca A si dáme nejaké predpripravíme nejaké hodnoty, napríklad takto, a teraz ideme na ten cyklus. Takže cyklus sa začína vždy do, v tomto prípade dáme teraz while, cells, ktorý, to je príkaz, ktorý sme si už ukazovali, prvý parameter je, ako vidíme, riadok a druhý parameter je stĺpec, takže prvý stĺpec, potka value, to znamená zober hodnotu bunky i1 a teraz pokiaľ sa nerovná prázdnej, tak budeš niečo vykonávať a ukončí sa to loop a vnútri sa niečo bude robiť. Takže while znamená pokiaľ, čiže pokiaľ nenastane to, že to bude prázdna bunka, tak bude bežať to, čo je vnútri. Vnútri bude, že do bunky i čiarka 2, čiže do bečkového slopca potka value zapíšeme hodnotu z vedľajšieho slopca i čiarka 1 potka value, netreba zabudnúť, a pričítame alebo vynásobíme tom konštantou, povedzme, že vynásobíme, tak máme krát 2. Ešte netreba zabudnúť na to, že v tomto prípade treba to ičko vždy inkrementovať. Inak som to zaciklí, budeme to musieť jedine zostrojiť. Takže i sa rovná i plus 1. Teoreticky by to takto mohlo fungovať, tak to vyskúšame. To pustíme, tak to funguje. Takže sem sa nám zapísali hodnoty, ktoré sú dvojnásobkom týchto hodnot. To zmažeme. Pridáme si tam ešte jedno ošetrenie. Dáme tu a zároveň i je menšie ako 10. To znamená, že nám to spraví pre prvých 10 buniek. Vyskúšame, funguje. Výborne. Teraz vám ukážem, keď ste uprostred cyklu a potrebujete z nejakého dôvodu z cyklu vyskočiť, čo sa bežne stáva, tak to môžete spraviť pomocou exit do. Takže dáme sem nejakú podmienku. If i je povedzme 4, potom uzavrieme if a dovnútra spravíme exit do. Ešte preto si dáme message box, aby sme videli, koľko je to ičko konkrétne v danom kroku. Teraz keď si to pustíme, tak máme 2, 3, 4, to je to ičko, hodnoty sa nám sem zapísali iba v prvých troch prípadoch. Keď dáme OK, tak ičko je 4, spraví to exit do a vyskočí to z cyklu do. Keď bolo niečo tu, tak sa vykonáva ten ďalší program. Tak toto funguje, to si môžeme momentálne odkomentovať, rovnako sa dá vyskočiť z antilu alebo aj z takého prípadu, keď si while dáme nakoniec. Čo to znamená? Môžeme to spraviť takto. Tu bude do, tu bude loop a na konci bude podmienka, ktorá bude vyhodnocovať, či sa má cyklus vykonať. Znie to zvláštne, ale používa sa to relatívne bežne. A finta je v tom, že v takomto prípade, keďže sa podmienka kontroluje až na konci, tak bez ohľadu na to, či je splnená, tak sa vykoná minimálne raz. Ukážeme si to. Tu mám podmienku, pokiaľ nie je prázdna bunka. To znamená, že keď zmažem čas buniek,
tak on to spraví len pre tie, kde to nie je prázdne. Ale keďže sme to dali na koniec, tak program ide lineárne, najskôr to vykoná a potom pozrie, aha, ja mám z toho cyklu vyskočiť, tak z neho vyskočí. Takže keď to teraz pustíme, tak nám to prenásobí hodnotu 0 krát 2 je 0. Keby sme to nechali na začiatku, smažem tú 0, ktorú mi tam zapísalo, a pustíme to, tak on to zistí už na začiatku a ako vidíme, nič to nevykonáva. Obdobne ako while funguje until. Iba je opačný. Until funguje tak, že môžeme spraviť ten istý príklad. V tom prípade to musíme celý invertovať. Takže tu spravíme na miesto rovná sa, na miesto nerovná sa rovná sa, na miesto endu dáme or a i je väčšie ako 10. Teraz keď si tam napíšeme hodnoty, pustíme program, tak sa nám vykoná. Pokiaľ by sme to dali opačne, tak by sa to nevykonalo. Pretože znamená to v tomto prípade to, že sa program vykonáva, až kým nenastane jedna z podmienok, ktorá je tu definovaná. To znamená, až kým i nie je väčšie ako 10, alebo nie je tam prázdna bunka. Na rozdiel od file, ktorý funguje presne opačne. Ktorému tam vlastne definujeme podmienky, kedy sa má vykonávať. Rovnako ako while môžeme until definovať až po skončení loopu. A v takom prípade sa to správa presne takisto ako while. V tomto prípade, že ho hodíme na koniec. A vykoná sa vám to prvýkrát. Keby to hodíme na začiatok, tak sa nám tá nula tam nezapíše. Toľko k cyklu while a until. Dúfam, že vám je to jasné. Ešte sa môžete stretnúť, keď ojedinele, s takzvaným while bend. To je cyklus, ktorý je vlastne prežitok zo starého basicu a funguje to asi takto. While i je menšie ako 10, tak ja neviem, proste i sa rovná i plus 1 a ukončuje sa to end. Je to iná forma zápisu while, odporúčam používať do loop kvôli tomu, že má podstatne rozšírenú funkcionalitu oproti tomuto jednoduchému. Ďakujem za pozornosť.